a smiešné. A dokonca sa budú zhodovať aj s témou. Tak hneď prvý. Ty si hovorila, že bola, čo odhazuješ. To dvaja študenti odhodili všetky konvencie na intráku, tak ako fantazíriu. Ty čo keby sme chovali prasa? Prosím ťa pekne, a čo ten smrad, tá špina? No čo, zvykne si. Ale sme dostali Olga s našimi veselými príhodami. Nás poslal kadeľakšie. Ja v rámci teda toho svojho statusu som mala tento rok 2008 naopak nie nudný, ale veľmi plný zážitkov, lebo som veľmi veľa cestovala, tak Boh dal. A keď som išla so svojou malou dcerou do New Yorku, tak sa nám stala taká vec, že už v tej miestnosti, z ktorej sa ide rovno do lietadla, sedel taký územčistý, plešatý, bruchatý pán, ktorý bol úplne namol ožratý. Územčistý. Už aj ty skáče. No a tento človek, chodili k nemu tí pozemní... Ale nedarí sa. Tento človek, chodili k nemu tí pozemní stewardy, teda, že či sa cíti dobre, lebo pred ním je dlhý let. A on, že áno, všetko je v poriadku. My sme už sedeli v lietadle, keď ho teda dvaja takto tlačili potácajúceho. Všetci sme sa modlili, aby nesedel pri nás, lebo tak slina mu tak stechala, veľmi to bolo nepríjemné. Ten let celý prespal. Potom, keď sme vystúpili z lietadla, tak taký odor išiel okolo neho, ten černoch, ktorý ho ako prijímal v tej Amerike, tiež sa tak odtiahol. Ale čo je pointa je tom, a ja som si to ako tak považovala, že on celý ten čas, tých 12 až 14 hodín, čo to trvalo, v ruke držal slovenský pas. A mal ho otočený, lebo bol hrdý rodák a všetci vedeli, kto je zač, odkiaľ je, všetci ho vedeli zaradiť. Takých viac a väčší. A mimochodom, vy viete, že ako kráľovna od prvého namiesto koruny budete mať euro na hlavu? Keď sme išli do Chicaga s chalanmi, sme tam vystupovali pre Slovákov, tak sme išli, to sa letí tak, že sa to ide horom a ide to okolo New Yorku. My sme išli presne niekedy v novembri, v tom období, keď sa stala tá tragédia. A zrazu sa udiala taká divná vec, bolo také poloprázdne to lietadlo, neviem prečo. Narušiteľ. Áno. A zrazu sa stala taká divná vec. Jeden černoch alebo Afroameričan stále išiel na toaletu a jak sa vracal späť z tej toalety, tak zrazu začal kričať, že pomoc, preboha, pomoc! Nie po slovensky samozrejme, ale po anglicky. A chytil nejakému človeku, ktorý evidentne to bol akože taký človek, ktorý mohol pochádzať zo Saudskej Arábie alebo z krajín podobným. Mu držal takto ruky a kričal, že help, help, help! No, panika vznikla v tom lietadle obrovská. Za ním sedel ešte jeden taký podobný typ, tiež veľmi podozrivý, a na ňo začal ukazovať, že aj ten, dobehli všetci stewardi, my sme zmrzli tam pri New Yorku zrazu. Aj Jackie Stewart tam a my sme zmrzli absolútne, že čo sa to vlastne deje. Potom sa to nejako zvláštne ututlalo, týchto dvoch rozdelili, odvieli ich niekam preč tí stewardi, neviem, čo sa tam dialo, panika tam vznikla v tom, postávali tam všetci. No a nakoniec my tým, že sme sedeli blízko tých stewardov, tak sme sa dozvedeli, že čo sa stalo. Tak tento pán, tá cesta je relatívne dlhá, a tento pán bol tak prikrytý tou dekou. No. Tento pán bol prikrytý dekou a niečo tam majstroval pod tou dekou a tento černok, čo sa vracal z toalety, si myslel, že teda vyrába tam bombu. Ono to úplne celkom bomba nebola. Majstroval tam niečo so svojím suvenírom. A neviem, či teda došlo k výbuchu nakoniec aj toto. No, onanoval tam jednoducho normálne. No a nakoniec sa to teda takto vysvetlilo, že tento človek tam onanoval a preto ho odviedli. Eňa, a teraz... Prosím vás, teraz niečo na prebratie. Ale to bolo vtipné. Dano, vtip má vyzerať takto. Fero, daj mi kľúč. Debil. Francúza kľúč. No ja Aký Fero? Ticho. To už nie je Fero. Jano, daj mi Francúza. Debil, kľúč. toto bolo, myslím, na prebratie dostačujúce. Ale to sám. Chcel som si tam
to pokazil. Ja som mala na zážitky ten minulý rok bohatý, aj ten minulý týždeň, len tak z kraja vám poviem, že v nejakom rozhovore serióznom som povedala na tému euro, som sa vyjadrovala veľmi seriózne a povedala som, že ja samozrejme s tým rátam a preratúvam si už všetky teraz tie korunky kontroverzným kurzom, som povedala. To veľmi úplne seriózne a pokračovala som ďalej. Kontroverzný kurz je niečo podobné ako katastrofálny úrad. O 2 dní na to som vošla omylom na pánske WC v jednej reštaurácii a keď som to zistila, tak tomu mužovi, ktorý si tam umýval ruky, som mala pocit, že musím niečo, že prečo tam som, tak som mu jednu mokrú ruku chytila, potriasla ňou a povedala šťastné a veselé. Odišla som preč. Ten podľa mňa doteraz nado mnou rozmýšľa, že o čo išlo. Ale keď už spomíname aj celý rok, tak ja mám na takéto okamihy šťastie, lebo keď chcete niečo napraviť alebo nadviazať, tak to sa mi stalo v lete na jednej veľkej lodi, takej výletnej, kde sa mi páčil taký dôstojník, že s ním tak trošku zakoketujem, že nadviažem rozhovor. Tak som sa ho spýtala, tá obrovská nádherná loď, ja som sa spýtala takou lámanou angličtinou, prepáčte, je táto loď bezpečná? A on sa nadýchol, že povie a ja už sa niekedy potopila. Už ďalej sa len smial. Ale kontakt bol nadviazaný, lebo mi povedal, nebojte sa, sú aj väčšie hovadiny, sa ma pýtajú. Jedna pani sa ma opýtala, či je voda na lodi vo WC mise slaná alebo sladká. No, Áno, niečo na prebratie. Ja ti len poviem, aby si nebola 5. týraná žena na Slovensku po tom tvojom... viete, ja mám len jeden problém, že neviem sa napiť. Ako to, stále takto hore, dole a furt je si to... Ja to vzdám. Prepáč, ale tento je vynikajúci. Boli ste už na Štrbskom plese? Nie, my chodíme na Hasičský. Tak jasne, tak jak musíme veselo. Viete, čo povedala jedna stena druhej stene? Stretneme sa na rohu. Tento vtip si hovoril aj na dušičky. No ale to stále je to vtip. Ja už zahodím aj ten boďak, je mi úplne na nič. Ale toto musíme, nehnevajte sa, k tejto téme musíme prehovoriť. Ale čo by sme museli? Ale musíme. Je za chvíľočku Silvester naozaj, tak musíme... Silvestrovský vtip je výborný. Po divokom silvestrovskom mejdane sa chlap prebudí vedľa cudzej ženy a hovorí: Preboha, ty koľko máš rokov? No predsa toľko, nakoľko vyzerám. Má Nestor, tak dlho človek nežije. Kde sa to v ňom berie? Roky ho poznám, ale čo sa dnes s ním deje, to je naozaj neuveriteľné. Keby si tu v hladkých výparoch by si videl. Ste Silvestrovi, no to sa chcem opýtať, že ste niekto z vás, milí kolegovia, takí, že ráno na Silvestra stanete, poviete juchu, Silvester a potom už ste veselí až do Potom si druhého. zase láhneme.